Nachádzame sa práve pred Mami Oázou, kde dnes prebieha Mila pre mamu a pán primátor nám povie nejaké prianie. Ďakujem pekne. Je to pre mňa výzvou to, čo si povedala. Ja by som prial dnešnej akcii, aby sa vydarila tak, ako sa vydarilo dnešné počasie. Som milo prekvapený, koľko mamičiek a koľko rodín sa tu zišlo, aby takýmto spôsobom prispeli aj k svojmu zdraviu, aj k zdraviu svojich detí, aj vôbec tej medzinárodnej spoločenskej akcii, ktorá sa koná pri príležitosti Dňa matiek. Dnes sme sa tu zišli na 8. ročníku Mile pre mamu, čo je celoslovenské podujatie ku Dňu matiek. V Zlatých Moravciach ho my organizujeme teda už 8. krát, ale celkovo je to takéto rodinné podujatie pri príležitosti Dňa matiek už 11. krát. Zo začiatku to ale bol Guinnessov svetový rekord, pretože líderky materských centier, alebo teda ženy, ktoré zakladali materské centra, potrebovali upozorniť na to a vysvetliť verejnosti, že čo to vlastne je materské centrum, lebo to bol vtedy ešte neznámy pojem. Takže rozhodli sme sa, že treba urobiť niečo, čo pritiahne aj médiá. Keďže médiá priťahujú nie len veci pozitívne, ale hlavne keď sa stane niečo zlé, tak sme si povedali, že budeme hľadať niečo pozitívne, ale také, čo pritiahne médiá. No a nápad teda vznikol urobiť Guinnessov svetový rekord v počte ľudí tlačiacich kočíky. No a prvé 2 roky sa konal tento Guinnessov svetový rekord len na jednom mieste v Bratislave. Tretí rok to bolo už na 3 miestach na Slovensku a na 4. rok sa ozvali na medzinárodnej konferencii materských centier v Bratislave ženy z Afriky, ktoré povedali, že jej, tu máte super akciu, my by sme sa radi pridali, ale bohužiaľ my nemáme kočiky, u nás je kočik symbolom bohatstva, nie materstva a my by sme sa radi pridali, ale pokiaľ je tam podmienka pre Guinnessov rekord kočík, tak my sa nemôžeme zapojiť. Takže vtedy sme sa hlavy sa dali dokopy a sme si povedali, že nám nejde o žiadne čísla, o rekordy, že tam ide o to podporiť tú myšlienku a podporiť vznik materských centier aj na Slovensku a teda aj po celom svete. A preto sa teda Guinnessov svetový rekord premenil na Míľu pre mamu, čo je vlastne prechádzka s deťmi v kočíkoch, vozíkoch, na kolobežkách, trojkolkách, v šatkách, akokoľvek na rukách či pešo s rodičmi. No a prejdenie tej trasy jednej míle, čo je 1609 metrov, tak už nie je podmienkou, je to naozaj len, zostalo to len ako symbolické, že už nevymeriavame presné trasy, nemáme kontrolórov po trati, aby to presne bolo dodržané, ale už je to teda len symbolika. Aké stanovišťa ste si pripravili pre detičky s rodičmi? No najskôr na tej milovej prechádzke deti dostali tajničku s rodičmi a museli vyplniť tajničku. Indície pre tajničku mali samozrejme na trase. No a po návrate na dvor materského centra majú pripravené rôzne stanovišťa, za ktoré získavajú pečiatky. Musia splniť úlohy. Niekde sú to úlohy pre deti, niekde pre mamičky, niekde pre ocko, niekde pre celú rodinu. Takže najlepšie bude, keď si to prejdete a možno pozrete, nafilmujete čo, lebo teoreticky, keď vám to budem rozprávať, tak to nebude mať ten efekt, takže radšej si to pozrite. Ja viem, že predsa len nejaká zmena nastala, je to teda v zmene miesta, kde ste to usporiadali oproti minulému roku. Prečo? No, my sme Míľu pre mamu robievali najskôr na námestí Andreja Hlinku, lebo sme chceli upozorniť a spropagovať materské centrum. Takže, aby tam aj náhodní okolodujúci sa pristavili. Potom sme sa rozhodli už posledné 2 roky, že urobíme Míľu v parku, lebo je to predsa lepšie prostredie, kde sa dajú spraviť rôzne stanovištia pre deti. No ale počasie nám v posledných rokoch tak veľmi nepraje, že tá druhá majová sobota je ako zakliata s tým počasím. Takže vzhľadom na tieto zlé skúsenosti, keď sme nevedeli do posledného okamihu, či to celé ideme rozkladať, alebo čo ideme vlastne robiť, tak sme sa rozhodli, že bude to jednoduchšie možno spraviť v menšom, ale na trošku na istotu, že to spravíme na dvore. Aj tu sa môžu ľudia zoznámiť s tým prostredím, tí, ktorí tu ešte neboli. A zároveň, keby bolo zlé počasie, tak sme mali tú istotu, že sme tu blízko a môžeme teda dať náhradné aktivity aspoň vnútri, aspoň niečo. Aké osobnosti podporujú túto akciu?
No tento rok sa teda podarilo osloviť osobnosti. Petra Polnišová podporuje zbierku Ďakujem, že si mama. Je to normálne verejná zbierka na podporu materských centier. No a druhou osobnosťou je Mária Čírová, ktorá je tvárou Mile pre mamu, pretože sama tiež je mama a sama zažila možno také nejaké patálie v pôrodnici alebo pri pôrode. A táto téma, tým, že prežíva to sama ako matka, tak sa jej to veľmi dotýka, tak preto sa rozhodla podporiť materské centra v podstate svojou tvárou a my sa tomu veľmi tešíme. Poďakovanie teda patrí komu za zorganizovanie tejto akcie? Kto všetko za tým stál? No v prvom rade obrovské množstvo dobrovoľníkov z materského centra, lebo my nejaký rozpočet alebo čo na túto akciu, no oslovili sme pár sponzorov, ale to sú také sumy, ktoré by nám to nepokryli, keby to mal robiť niekto, že všetci ľudia, ktorí na tom participovali, by to mali mať zaplatené. Takže je to hlavne množstvo dobrovoľníkov, maminy, oteckovia z materského centra. Paradoxne sú tu hlavne takí, ktorí majú už deti odrastené, ktorí tu fungujú už možno, že 5, 6, 7, 8, 10 rokov a už svoje deti majú školákov, škôlkárov, ale napriek tomu to srdce im stále zostalo ešte v materskom centre a chcú tú myšlienku podporiť a hlavne sú teda ochotní. Takže sú to veľmi vzácni ľudia, no a bez ich pomoci by to nešlo. Takže je to vyslovene svojpomocná akcia materského centra. Čo všetko treba spraviť, pokiaľ má niekto záujem pridať sa ku vám? A kde vás nájde? Myslíte ako dobrovoľník? No, to by sme boli veľmi radi. Dobrovoľničky hľadáme samozrejme hlavne s radou mamičiek, ktoré prichádzajú do materského centra. Takže keď už prídu, cítia sa u nás dobre, tak to je priestor na to, aby sme ich oslovili, že maminy, určite máte na niečo dar, v niečom ste šikovné, určite každá proste v niečom ste jedinečná, výnimočná, takže môžete nám prispieť, pomôcť nejakou maličkosťou. No a takto sa snažíme tie mami osloviť. Ale teraz sme už teda cez sociálne siete, cez Facebook prosili už aj verejnosť o pomoc napríklad s napečením koláčikov, lebo my sme tu takí, že nie také milodári, ale proste tie srdcia na dlani, že tie mami ani tu už nechodia s tými deťmi, ale napeču, donesú, urobia, spravia, celá rodina zorganizovaná a ešte, aby som od nich chcela, aby piekli, tak si hovorím, nie, musíme naučiť tých rodičov, že budú mať z toho dobrý pocit, keď prispejú niečo, že nerobia to len pre seba, ale aj pre druhých. Takže dnes bude napríklad občerstvenie také, ako donesli rodičia a účastníci. A materské centrum sa nachádza v kláštore Tešiteľov. Ľudia to poznajú väčšinou ako dolný kostol, mnohí ani netušia, že je tu aj kláštor, ale my sa veľmi tešíme, sme tu od roku 2004, pretože predtým od roku 2001 sme boli v mestských priestoroch v centre Žitava a boli to priestory na poschodí, bez prístupu vzduchu, svetla, vedľa krčmy, nebolo kde dať kočíky a malo to 5x6 metrov a bola to herňa, kancelária, vzdelávacia miestnosť, všetko dokopy. No a tak sa veľmi tešíme, že v roku 2004 sa nám podarilo dohodnúť s Patrami Tešiteľmi a poskytli nám tu na priestory, kde máme veľkú, krásnu, presvetlenú herňu, druhú spoločenskú miestnosť, ktorú teda využívajú aj rôzne iné skupiny, ktoré sa stretávajú v kláštore, ale celé dopoludne ju máme my k dispozícii. No a kanceláriu, je tu ale aj kuchynka, ďalšia malá miestnosť, keď maminy potrebujú nakojiť bábätko. Takže aj máme tu aj dvor, takže je to úžasný priestor a preto sme dnes oslovili aj brata Stanislava ako zástupcu Tešiteľov, aby nám prestrihol on tú pásku, lebo naozaj materské centrum by už dnes pravdepodobne ťažko existovalo, keby sme neboli v týchto priestoroch.